Takže čaute ľudia, tu je Branko a dneska si zahráme, dneska to bude druhý diel z Mini-War. Dneska som tu spoločne s Alic. Čaute. Počkaj, ja si na kameru. A toto bude vlastne aj také poďakovanie za 30 odberateľov. A nebudem okecavať, poďme na to. Ja už som Alicku trochu priučil, tak ona si už postavila toto. A no, tak to je asi všetko na úvod a môžeme ísť. Ali, choď hrať, tak jak som ťa to učil. Teraz ja idem do selu. 22 miliónov? Čo? Áno? Ja som si odomkla toto. Čo? Čo si odomkla? No. Ježiš, ja som od teba 3 km, ja som až pri... až pri šope. Pri šope? No, idem. No, dobre, už ťa vidím. Si To čo? kúpila tieto dve? Super. Super, dobre. Tak ja som si to... Ja mám 22 miliónov. Ja si kúpim niečo strašne dobré. Ja mám 346. Hangár. Misil hangár. Helipad. Tank base. Tak, ja som si nakúpil, ale neviem, kam to všetko podávam. Ja už nemám miesto. Toto expandujem. A Alic, No. chápeš tomu, že ja som vykúpil všetko, čo som ešte nemal a stále mi zostalo 14 miliónov. Akože všetko, čo som mohol, to som vykúpil. Všetko, čo som vlastne nemal, a už to nemám zase kam dávať. Všetko, čo som nemal, som vykúpil a ešte mi zostalo 14 miliónov. Fakt. Ježiš, kam to mám dať? Yes! Braňo, Áno. odomkla som ten ostrov, ktorý majú oni. No. Všetci zabili. Krásne, pokračuj. Dávaj. No super. Pokračuj. Nie, on je tu tank. No super. Na to treba viac. Tak počkaj. No ježiši, ja si kupujem strašne veľa týchto. Tak toto. Dneska som hral Simt, ja som presimtovaný. Ja nie som pripravený na stavanie. Simt není stavacia hra, Simt je MHDčková hra. Braňo? Áno. Opýtam sa ťa, čo je Cold Cave? Prosím. Čo je Cold Cave? Nerozumiem, zrovna mi to sekne, keď ty niečo hovoríš. Čo je Cold Cave? Koalky. Počkaj, to... Vyhláskuj mi to. Koalkave. To je taká, no to je ako tá farma, to ti dáva peniaze. Aha, okej. To si môžeš kúpiť, keď na to máš. Počkaj. Si rovno kúpiť niečo za 4000. A ja si môžem kúpiť Sniper Tower. No, to si môžeš kúpiť, to si kúp, to je dobré. No ale iba jeden kus. Nevadí. Mám takto A kde sa mi stáva, že mi nemôžu ísť stavať tieto hangáre? Ja aj tu sa mi stáva. No 12 minút. Klejmujem tu vecičky. Tak ja idem predať. Ale môžeš komentovať aj ty, nemusím iba ja. No tak to nevyzerá ako dobrý nápad. Ale Braňo, Áno. a keď opustím tento vlastne sám, tak on... Ako zabíjate dobre. Ježiš,
Nevadí, nevadí. Čo to vystrihneš? Nevystrihnem, neviem strihať zvuky. No nevadí. Ale môže to byť, niektorí youtuberi to používajú. Ne. No dávaj. Tento tak má iba 174, no môžete ho. No. No Vyschle- nic, tak toto sa mi bude stavať hodinu, tak to rovno tam nedávam. A toto 40 minút, tak to tiež dám preč. Dobre, no. No. Čo je to sniper program? Na čo mi to je? Ježiš, to ti bude dávať tých, no vieš, tých vojakov. Lebo som žiadnych nevidela vychádzať z toho. Tak Aha. lebo sa... No. No, Však lebo ti akurát išli a ty si to nevidela. A oni idú až keď zomrú. No, dobre, máme ďalší. Idem na tretí, ktorý... Nemáš už náhodou 10 000? Nemám ešte 10 000. Dobre, počkaj. Country. Sel. Idem do selky. Idem kupovať. Nie, nemám 10 000. Dobre, nevadí. Jedine 4 000. No tak to si šetri. Na Braňa. Áno. A to helipeti pôjdu helikoptéry, že? Áno. Logicky. Som to dobre pochopila. Logicky, Alicka. Ne. Ja sa tu hrozne expandujem. Ali, No. poď sa pozrieť ku mne. Jak som sa zväčšil. Zväčšil. Však sa pozri. No, ja už nemám peniaze. Naviac. No, si sa o mnoho zväčšil. No to A máš koľko sa to všetko? 14 miliónov. To zväčšenie. Fakt? Nož, hej, 14 Lebo som mal 14 miliónov a teraz mi zostalo 583 000. A Braňo? Áno. A že ja som stále takisto, že toto prvé som dala, toto druhé som dala, ale toto tretie s tými autami som vôbec nedala. Čo si zase s autami nedala? Po tvojej bejské. Počkaj, čo? Kupujem. No. No, lebo ja... No, Toto prvé si dal. no lebo tam... No, lebo tam... A ja som také isté na tomto. Počkaj, pozriem sa. Neviem, prvé, druhé. Nie, tam sú aj vrtuľníky. No hej, však aj ja tu mám vrtuľníky. Nemáš už 10 000? Iba 7 000, šetrím si. Šetri si. Ježiš, keby môžem giftovať, len ja nemám Robuxe. Kde sú všetci? Neviem, prečo tam dali to, čo sa spieva pri hokeji, pri fandení, že Slovensko, Slovensko. Oni to tam proste dali, ja neviem. Oni asi nevedia, že to je na hokej, nie na one, nie na no vieš na čo. Neviem.
Ježiš, kam to mám dávať? Akože nehovorím, že mám málo miesta, ale chcem to mať tiež nejak rozumne poskladané. Tu mi ide celá armáda. Ježišmaria, celá armáda mi ide tu. Ináč to by som mohla spraviť tiež, ja si ich nemám zhromažiť tu. To je ináč dobrá taktika, že si ich niekde že si ich niekde zhromažíš a potom ich tam pustíš. No veď, a to som práve urobila. A neviem ako. No, ty prídeš k tomu, kam ich chceš poslať a dáš Ečko, že move troops here. A oni ti tam pôjdu. Len to nesmie byť obsadené. Keď to je obsadené, tak, tak pôjdu ti tam. Ale do obsadeného, už nemáš 10 000, do obsadeného by asi nebolo úplne najlepšie ísť. Sa idem pozrieť, čo majú v Black Markete. Dáky vrtulník. No, nič. Na nič nemáme. No, Musíš plniť questy. Tam napravo máš quest. no. A Kde to mám? No tak daj claim. A koľko máš teraz tých diamantov? 5. No tak, to máš ešte ďaleko. Najlacnejšia vec tam je za 50. Ináč tu sú aj nejakí Češi. Napríklad aj môj friend to hrá. 9000. 109 000. Mám 443 000. 443 000. Ja sa idem pozrieť vždycky ku niekomu a potom vlastne toto mi našetria tie peniaze. A koľko stá tento dom? Ktorý? Tento? Počkaj, pozriem sa ti, neviem. Ten dom stál 700. A nie 700 000. Iba 700. A Ali, pozri, čo si teraz dám postavať. Oh my god. Také obrovitánske. Ja to vidím, také úplne, že obrovitánske. Mrakodráp. No. Milión vecí za Robuxy mi tu vyskakuje. Ja sa idem pozrieť. To čo sa mi stalo? Kúkaj, Braňo, aha. Počkaj, teraz mi to nestalo, ale predtým sa to tak stalo. Že Ja si sa... som sa takto a takto som sa preklonila. Aha. Že som mala hlavu na tom kameni. Čo tu ide? Čo? Auto. Tank. To není tank. Jaj, je to tank. Ktorý nemá pásy. To je také auto, čo je... To je najdivnejší tank. To není tank, to je auto. Tak prečo tam má teda tento... No to je nejaké auto, čo vie strieľať. Aha, teraz ich všetkých vysielam. Yes! Máš 10 000? Mám 11 000. Počkaj, hneď som tu. No tak researchni si to. Hneď som tu. Počkej, ale mne to už... No dobre. Yes! Iba počkám minútku a už mi to pôjde. Počkám minútku a ide mi to. Dobre, teraz si môžem kupovať, čo chcem. Čau. Som tu. Že by som to obsadil? Ja to obsadím. Fakt. Ale oni sa tu furt respawnujú.
to obsadím. Alice, už si to researchla? Dobre, tak počkaj. Ešte 10 sekúnd. 5. 4, 3, 2, 1. Je to. Jak? Daj mi áno. Kde? Aha. Ju. Yes! A už sme v týme. A čo teraz tým? No, prosím. Ty... Že Slovensko plus Slovensko a tam Slovensko plus Slovensko. No. A napríklad ja teraz môžem ísť s tebou obsadzovať napríklad toto, Japonsko. Aha. Môžem ti to ísť pomôcť obsadiť. A Braňo? Áno. A že ako sa teda toto... Čo, ako sa toto? Nie, že ako sa... Tak sa to volá, že keď som pri tom nie baraku, ježišmaria. Nie, proste tejto veži skadiel mi tí vojaci, že ako si viem takto zhromaždiť a potom ich pustiť. No, musíš, že kam ich chceš zhromaždiť. Ako? Ale to môžeš buď sem, alebo sem. OK. Ako kde sem, alebo sem. No však poď za mnou, tu som, skačem. Buď sem, na to, alebo sem. Sem ich ako zhromaždiť. Aha. Daj E a oni ti sem pôjdu. Dobre, a potom ich pustím. Hej, potom ich pustíš tak, že ich dáš tam, kde chceš útočiť. To isté spravíš, ale tam, kde chceš útočiť. Koľko mi tu ide. Dobre. Tak. Toľko sa mi tu ich zhromaždí. Braňo, dokonca sa mi to zhromaždilo dosť. No. A počkaj, kým ešte ti tam niekto ide, či už nie? Už ešte niektorí. Ešte traja. No tak počkaj, kým prídu a potom počkaj, kým prídu a potom im nehaj. Naraz, že takto úplne, že pri sebe, aj naraz nohy a aj títo dvaja. Mhm. Dobre, po 3, 2, 1 a teraz sú tu všetci zhromaždení. Tak teraz daj Ačko tam, kde chceš, aby ti útočili. Či Ečko. Dobre, už mi tam idú všetci. OMG. Celá armádička. Všetci naraz. Bum, bum, bum. Tank sme zdisqualifikovali. Proste. To čo malo byť? No, nebudem to hovoriť, nemá. Diskvalifikovali, nie one. Lebo to je nadávka, Alic, keď chceš vedieť. Fuck je nadávka, keď to povieš. Keď to povieš tak... Ale nie, fuck, keď to povieš fuck, tak to není nadávka. Je nadávka. Aha. Už si pochopila? No. Takže Fa. Dobre. To sú všetci. A púšťam.
A počkaj, na čo to pôjde? Nie, no na to už vôbec nepôjde. Takže radšej na toto Japonsko tu dám. Ale to Japonsko je skoro neporaziteľné. Ja ti idem pomôcť, keď toto obsadím. Ja to obsadzujem. Počkaj, ako sa obsadzuje? Však tak, jak ich posielaš tam, aby si útočila. Oni ti ich tam musia trochu postrieľať a keď tam nebude nikto, tak nad tým ti začne taká červená čiara a to ti musí dojsť až do konca. Tu je nejaký Slovák! Tu je nejaký Slovák! A Alic? Alic, No? chceš vedieť jednu zaujímavosť? No, akú? Že na tomto serveri sme iba Slováci a Češi. Lebo ty si Slováčka, ja som Slovák, potom je tu jeden Čech a jeden Slovák ešte. Dobre, no, ja som si tu kúpila viac týchto. A teraz mi tu pôjde ešte viac vojakov. Mhm. Jedna a nula. Tak, teraz mi tu pôjde čo najviac boja. Ja to mám skoro na celú túto. Nie, ešte jedno. 1-0. Ale aká mucha mi tu je. To je podľa mňa... Teraz ma chvíľku nebude počuť, OK? Komentuj zatiaľ ty. Dobre, takže Brankovsko. No proste zabudol som, čo povedal. Ale viem, že niečo s hlasom, že nebudem môcť že nebude počuť, alebo nebudem mu počuť, alebo niečo o tom hlase. No, ja som pri braňovej bejske, neviem prečo. No proste neviem prečo, to som sa išla pozrieť. Takže Brankoško odišiel. Tam, počkaj, idem ho nájsť. A tu je. Sú tu sklady, bo mu povochám po hlave. Som tu, Alicka, ja ťa počujem. Bum, bum, bum. Tak, už som online. Pobuchala hlavu po hlave. Tak si povedal, že ma nebude. Ježiši, už som zase tu. Aké mám questíky teraz? No žiadne, lebo som si všetky vyplnil. Ježiši. A Alici, ináč aj ty môžeš komentovať, kedy chceš?
Áno, ja neviem až tak dobre komentovať. Tak a čo? Čete? OK. Púšťam. No, za chvíľku my to ukončíme, ale ešte nejakých 5 minútiek necháme, ešte nejakých 5 minút budeme hrať a potom ja s Alickou v off-screene ešte trošku toho spravím a no, aby ste mali vy dobré zážitky. No, zážitky. Aby sa vám to video dobre pozeralo na budúce. A to je všetko. Takže ešte 5 minútiek. Jo. Ešte čo je? To čo je? Oh, yes! To čo je, ja neviem, ale myslím, že je to niečo dobré. Nie. To čo je toto? Prečo mi v mojej bejske uložilo, že no Killivians? Ja neviem. No musíš si kúpiť viacej domov, aby si mala civilianov. Viacej domov. Ale ja si... Dobre. No, ty si tiež tu? Dom. Ale ja si tak nekupujem domy, ale... To 700. A Alic, aj si niečo dávaš stavať? Áno. Tak pokiaľ chceš, aby sa ti stavalo viacej naraz, tak choď tam, kde si... Choď do shopu. Dobre. No. Nej si tu, ja ťa tu nevidím. Daj hore, že buj. No, lebo si vral do shopu, ktorý je... Však toto je shop. Daj speciál. Dobre. A toto prvé, to workshop, to vždy, keď hen tam hore máš, že shop a vedľa toho máš, že 3 minúty 10 sekúnd. Tak to sa restokne a možno bude tento workshop v stoku. A potom si ho môžeš kúpiť a bude sa ti stavať viac vecí naraz. Aha, OK. Bráňa, ja som si kúpila ešte viac domov, 3 domy, velikánske domy. Jeden tu kýva kamošovi. Chodia na návštevu. Toto je zombie? Neviem, nemôžem sa tam ísť pozerať. Zombíci. Chodia z domu zombíci. Idem k tebe. Neviem, jakí zombíci. Nejakí zombíci tu chodia. Ukáž. Kde? No, ku mne tu chodili nejakí zombíci. Fakt? Ježiš, to sú tvoji oni, to sú tvoji ty. To sú tvoji ty. To je tvoja armáda, Alická. Ich to zhromažďujem. Tak prečo teda moji zabíjali tých mojich zombíkov teda? No tak to budú nejakí, čo sú proti tebe. No, nie. Tak Alic, už to asi ukončíme, nie? Ali, neukončíme to už? No, možné. Počkaj, nájdem ťa. No. Ja som pri bejske mojej. Idem.
úplně vedľa. Tak my s Alickou sa s vami lúčime, že Alic. Čau. A ako som hovoril, tak že mimo kameru ešte niečo spravíme, aby sa vám to, aby ste tu nemali iba toto, iba to stávanie a grindenie, tak spravíme niečo aj v offscreene. Takže ja sa s vami lúčim a čau. Čo píšeš? Hello. Emote lomeno hello? To nejde. To takto. A čau.